V našich životoch toto platí, že sa nehanbíme za to, že patríme Pánovi Ježišovi, ale nech radosť z Neho a z Jeho lásky nás prevažuje nad hanbou a nad obavami. Be
priznávam, že sme pochybili a že sme urobili, čo bolo nesprávne. A že chceme sa vrátiť naspäť k Tebe. Tak Ty to, Pane, robíš, lebo Ty nás miluješ. A Tebe záleží na tom, aby sme mali dobrý vzťah s Tebou. Lebo chceš nám dať také veci, o ktorých sa nám ani nesníva, také vzácne a také úžasné, takú radosnú, požehnanú a takú budúcnosť nádeju. Aj v ťažkých chvíľach, aj v ťažkých skúškach Ty si s nami a preto sa nemusíme báť, že ako to bude, lebo s Tebou všetky veci dopadnú dobre pre nás. A tak Ti, Pane, za to ďakujeme, že tak veľa pre nás robíš a že tak Ti veľmi nás záleží. Tešíme sa, Pane, aj z toho, čo robíš pre nás aj dnes večer, že nám dávaš taký pokoj a že nám dávaš možnosť opäť počuť Tvoje slovo. Amen. Drahý Ocko, ja si uvedomujem, že často hľadáme nádej v tých veciach, v ktorých nie je. Že často hľadáme nádej a riešenie svojich ťažkostí, nedokonalostí v ľuďoch, v rôznych činnostiach, aktivitách, kde si myslíme, že nájdeme riešenie, alebo iba sa snažíme nejakým spôsobom zahľadiť ten čas, aby sme nemysleli na tie veci, ktoré sú nedoriešené. Ja ťa chcem prosiť, aby Ty si nám ukázal, kde hľadáme nádej v nesprávnych veciach, ktoré sú to veci. A chcem ťa prosiť, aby Ty si vstúpil do tých vecí a aby sme u Teba našli tú nádej, aby sme u Teba našli to riešenie. Jak sme aj spievali v tej piesni, že keď sa Ti dáme, tak Ty nás zmeníš. A chcem ťa prosiť, aby si nás učil vydať sa viac Tebe, viac na Teba hľadieť, viac žiť s Tebou, aby Ty si nás mohol zmeniť. Daj nám, prosím ťa, vedieť to, že Ty dokážeš zmeniť čokoľvek, že si mocný Boh a láskavý. Amen. Amen. Božiu moc.